Nachádzame sa práve pod mostom v Tvrdošíne, na miestnej časti Tvrdošín Staré mesto. Vlastne na druhej strane. Našiel som jeden úkaz, ktorý sa nevyskytuje v žiadnej inej krajine, iba na Slovensku. Opýtali sme sa preto nejakého poslucháča, ale ušiel nám Boha. A tak sme tu pod mostom a musíme ho začítať pod taštami. Ten úkaz sme vám chceli ukázať. Takže jedná sa o úkaz tzv. Pyrotechnické vody, čo je miestny skank, ktorý vyrobili vedci z NDR. No, jedná sa o taký úkaz, že keď to uvidíte, tak budete na to pozerať, ale nebudete tomu veriť. Jedná sa o pyrotechnickú vodu. Vymysleli to vedci z NDR a jedná sa o miestny skank. Je to český skank, je veľmi dobrý a odporúčajú ho poprední vedci z Psychologickej univerzity Martina Amosa Horváta. Možno si pamätáte, bol to známy vedec, ktorý bohužiaľ prednedávnom zomrel na prasačiu chrypku. Bol to Mexičan. A v Mexiku, ako je známe, poznáme veľa druhov tejto allotrofickej modifikácie odrody tejto pyrotechnickej vody. Takže s touto reportážou vám jednoducho zdeľujeme, nepite pyrotechnickú vodu. To je odo mňa v tejto chvíli všetko. Teším sa na stretnutie s vami opäť v ďalšej reportáži. Dovidenia!